Čo ti jebe? Vy tu máte šikmú väžu z Pize? Tu si normálne odfotím, ja som to chcel vždy vidieť. Ty co, schytil úpal? Však tu si ve Skalici, ne v Taliansku, to je rotunda, prosím ťa. Aha. Sorry, tak my také petržalke nemáme, že čo si hneď úzko prsa. Čau mama, počúvaj. Ja som teraz ve Skalici a oni tu majú šikmú väzu z Pize. Z čoho? Šikmú väzu z Pize. Počúvaj. Vy tu jazdíte ešte na koňoch, alebo tu máte už MHDčku v tejto dedine? A ty kde žiješ? V dobe kamenej? Vy v tej Petržalke asi žijete za opicama, alebo co? Však toto je v prvom rade miesto, ne dedina. Čo ti je, láska? Vy tu máte normálne, že obchodné centrum a kino v tej dedine? Že to nemáme iných v Petržalke, ty kokos. Už som ti raz povedala, že nejsi na dedine, ale v meste a podívaj sa na to. Má Petržalka obchodné centrum? Nemá. Tak si to choď učiť, nech sa páči. Dobre, nie je to dedina, je to mesto. A nemáš prosím ťa desinu požičať. Zajtra víš, vrátim 20 more temerav. Aj tak je to dedina, musím ísť, čau. Počkaj, stoj, kde ideš? Tak ja mu požičam 10 € a on mi ukradne ešte aj mobil. To sú tí čorkári z Petržalky. Však počkaj, ja ti dám.